Dobré ráno, priatelia. Zdravím vás pri novom videu. Dnes máme 24. apríl alebo 25, neviem, to je jedno. A čaká nás krásny slnečný deň. Jediná komplikácia, opäť severný vietor. Popoludní zosilne, nárazu až okolo 50 km/h. Takže dnes taký náročnejší okruh. Malo by to byť 115 km 2000 výškových, ale všetky tie výškové nastúpa medzi 25. a 70. kilometrom. Takže to bude, tá stredná časť bude veľmi náročná. Pre tie úvodné kilometre sa veľmi šetrím. Nemám wattmeter, ale odhadom tlačím tak maximálne 1,5-1,7 W na kilo. Úžasný kraj, nádherné prostredie a len pripomínam, že sme v Bielých Karpatoch. Dostávam sa do lesa na gravelovú cestu. Dnešné gravelové úseky, čo pôjdem, tak by všetko malo byť hore kopcom, čo mi vyhovuje, čiže tam je to v pohode. Približujem sa ku kamennej škole a odtiaľ začne to brutálne stúpanie hore na Výškovec. Takže tu je dôkaz, že sa nachádzame v Bielých Karpatoch. A za tabuľkou už vidíte starú kamennú školu a odtiaľ to začína najťažšie stúpanie dnešného dňa. Viac ako kilometr s priemerným sklonom 18%. Na úvod 22, 23. Takže na týchto 17% úsekoch skúsim čo najviac pošetriť, aby som utočil hore tie 25-ky. Prvá rampa 25, napravo ovečky krásne, jahniatka. Ale nemôžem zastať, lebo to by som už ťažko rozbehol. Druhá rampa. Zdá sa, že to úplne najhoršie mám za sebou. Ale dostal som riadne teraz zabrať. Zmordovaný som riadne. Ešte nemám vyhraté, ale už sa to láme. Sa to zvážuje do príjemnejších sklonov. Takže mal by som to v pohode dať. No ale ten kraj okolo, to je nádhera. Som na Výškovci. Teraz ma čaká zase prudké klesanie, smer Starých Hrozenkov, ale nepôjdem do Hrozenkova, len prekryžujem hlavnú cestu. Čaká ma ďalšie brutálne stúpanie na Žitkovú, ale to už nie je také náročné ako toto od starej kamennej školy spred Polomy hore na Výškovec.
musel som si zastaviť tu na kúsok pod Vyškovcom, pretože to prostredie tu je naozaj krásne. Tam idem oproti, tam je Žitková. Zo Žitkovej budem zjazdovať dole a prehúpnem sa znova na slovenskú stranu cez Vlčí vrch, Horná Súča a znova na Moravu do obce Šanov a budeme sa presúvať späť domov. Takže v tom zjazde musím ísť veľmi opatrne, pretože je to taký veľmi rozbitý lesný asfalt. Kopec kamienkov, šmiklavé. A keďže mám aj trošku viac nahustené tie pneumatiky a úplne hladké, takže to podkozuje mierne. Prechádzame na kvalitnejšiu cestu. Sme v Starom Hrozeňkove. Tu na doslova len prekryžíme hlavnú cestu a budeme stúpať prudké stúpanie Žitkova. Takže 7-kilometrové stúpanie s priemerným sklonom 12. Čaká nás 200 výškových. Takže opäť nádherné prostredie. Je radosť stadiaľto jazdiť. No dobre sa tu vydýcham. Teraz už vidím pred sebou tú rampu. Takže pošetrím a ideme stúpať. Až na tie sklony. Ide to tam 20, teraz 16 a ide to hore. Hore. Nádhera. A už klesáme z obce Žitková. Som na úpäti stúpania na Vlčí vrch. 3,6 km, 230 výškových. A zhruba v druhej tretine toho stúpania je tam riadna rampa s 15% sklonmi. Takže nudiť sa nebudeme ani tu. O to viacej musím šetriť tu na tejto prvej tretine. A máme tu ďalší gravelový úsek dnešného dňa. Ale takisto veľmi príjemná vyzametaná cestička. A opäť sa dostávame do veľmi prudkých sklonov. Takže znova 20% sklony. V gravelovom teréne. Takže o to viac to ťahá za nohy.
Výborné. Zvládol som to od takého pol kilometra. Som to mierne nadišiel na okolo po lúke. Príjemnejšie sklony. A ja už som na Slovensku znovu. Stúpanie bude pokračovať. Ale o malú chvíľu sa to zlomí a už to budú podstatne príjemnejšie sklony. Okolo 10. Teraz ešte posledná stojka, posledná rampa. No, nejaký tréner šteká. Som na Vlčom vrchu. Budem zjazdovať do Hornej Súče. Aktuálne odkrútených 40 km a 1000 výškových. Ale tých 1000 výškových som spravil na 20 km. Takže posledných 20 km bolo veľmi výživných. Teraz už to nebude také extrémne. Aj keď ešte teda 1000 mám pred sebou. Tak ja som si opäť zastavil na chvíľočku. Som ho vlastne ukázal, čiže tam prstík mi pomôže, tam, teraz to preč. Tak, tam je Žitková. A tu na táto cesta dole. Po tej zjazdoval dole a utiel zase hore z údolia sem na Vlčí vrch. A oproti, tam, presne tam, tak tam je Vyškovec. Takže dnes je to stále hore, dole. Prenádherné prostredie. Opäť cyklistov oproti, vyzerá to na nejakú cykloakciu. Asfalt nebol úplne najkvalitnejší, ale na gravel perfektné. No a píplo mi hneď ďalšie stúpanie. Sme v Hornej Súči. 7,5 km, 300 výškových. A riadny protivietor. Ja už mám posledných 1,5 km do vrchu aktuálneho stúpania. Takže opäť smerujem na Moravu a vrchol stúpania sa volá Na koncích. Aj toto stúpanie už mám vo videu, takže keď tak sa pozrite to video z jesene minulého roka, ukončenie letnej sezóny, to boli nádherná farebná jeseň, takže oplatí sa určite pozrieť. Takže za chvíľočku, za nejakých 10 minút som hore a budeme klesať nádherným zjazdom rovným, veľmi rýchlým do obce Šanov. Tak a máme tu posledný prechod dnešný do Českej republiky. Takže tu nás sa to volá Na koncích, tu je také krásne posedenie. A ako som spomínal, dlhý krásny zjazd do obce Šanov. A inak od Vyškovca, ako som hovoril, že aj banuje, že som nedal tenký dres s rukávmi,
tak od výškovca teda nebanujem. Pohybujem sa stále viac menej v lesoch a vo vyšších nadmorských výškach. A je mi príjemne v tomto dlhom drese, takže dobre som to odhadol, to som rád a je mi príjemne. Pred nami je obec Šanov, zozjazdujeme. Dosť silný protivietor do mňa sa opiera, takže ani moc to nejde. Mám čo robiť, aby som to na tom graveli, na tých širších riadidlách udržal. Ale bezpečnosť je prvorada, takže nehrotím to rozhodne a užívam si. Zjazd do obce Šanov je jeden z najkrajších, aký vôbec poznám, čo sa týka výhľadov. Krátky update do cieľa 47 km. Som kilometr za Bojkovicami, tam som si zastavil, dokúpil nejaké občerstvenie, ešte vodu. Mimochodom na tých 60 kilometroch, čo mám odkrútené, tak už padli 2 litre tekutín. Pokračujeme ďalej. Chýba mi už len nejakých 500 výškových, z toho nám Korytná zobere najväčšiu časť výškových, takže najťažšie úseky mám rozhodne už za sebou. Ďalší gravelík, jeden z tých príjemnejších. Smerujem z obce Nezdenice, myslím, že do Bánova. A milé prekvapenie, úplne novúčičký asfalt. Tu, keď sme sa s chalanmi naháňali na cestiákoch, tak to bolo také divoké. Takže oprava cesty je v procese. Že takto rok po novúčičkej ceste. Tak priatelia, už sa krútim. V poslednom stúpaní už to mám hore necelé 2 km, 1,8 km. Takže stúpam na Dubinu nad Korytnou, ktorá je tam. A vzadu ešte ďalšie mesta. Takže posledného 1,5 km a budem na vrchu Dubiny. Takže to na dole to je Korytná. Tam vzadu, tá dedinka, to by mala byť Nivnice. A úplne tam až tam vzadu to už by malo byť pravdepodobné Uherské Hradište alebo Brod. Posledný kilometr stúpania na Dubinu máme takto v lese. A teraz, keď je slniečko a na jar tá zelená je taká pekná, svieža, tak je to veľmi pekná scenéria. Priatelia, som úspešne na vrchu Dubiny a keďže ma čaká už len 25 km do Nového Mesta po vetre v miernom zjazde, tak to ukončím tu na Dubine s týmto krásnym pohľadom, ktorý sa neumrzí s ovečkami
25 km do Nového Mesta, spolu to bude nejakých 115 km. 2000 výškových už mám nastúpaných, ale už nastúpam ozaj nič, to len pár metrov. Teda krásny výlet za nami. S náročnými stúpaniami, ale stálo to za to. Tak ja sa s vami lúčim a pri ďalšom výjazde sa opäť vidíme. Ahojte.